Dnes sa s vami podelím o všetko, čo potrebujete vedieť o produkte Flexaverde predtým, ako si ho kúpite. Mám dve dôležité oznámenia, preto im, prosím, venujte zvýšenú pozornosť. Poprvé je dôležité venovať pozornosť webovej stránke, na ktorej chcete produkt kúpiť, pretože je dostupný iba na oficiálnej webovej stránke. Aby som vám pomohol, pridal som odkaz na oficiálnu webovú stránku do popisu tohto videa, aby ste k nej mali bezpečný prístup. Teraz vám vysvetlím, čo je Flexaverde a či skutočne funguje. Je to terapeutická kapsula, ktorá rýchlo zmierňuje bolesť spôsobenú osteoartrózou a zraneniami, odstraňuje svalové krče a zápaly. Po početných laboratórnych testoch výskumníci identifikovali prírodnú receptúru s koncentrovanými zložkami, ktoré zmierňujú bolesť a zápal. Flexaverde je tiež účinný pri liečbe osteochondrózy a artrózy, pretože spomaľuje proces degenerácie chrupavkového tkaniva a zlepšuje metabolizmus, čím podporuje regeneráciu kĺbovej chrupavky. Pozitívne účinky sú badateľné už po prvom mesiaci pravidelného užívania a pokračujúca liečba môže zabrániť progresii ochorení kĺbov a chrbtice. Medzi ďalšie pozitívne účinky kapsúl patrí odstránenie svalovej hypertónie, boj proti nadúvaniu a účinnosť pri riešení porúch súvisiacich s vekom. Preto môžete tomuto produktu dôverovať, pretože mnoho ľudí dosiahlo s týmito kapsulami vynikajúce výsledky a podobné výsledky môžete dosiahnuť aj vy. Aby Flexaverde fungoval, je nevyhnutné, aby ste liečbu brali vážne. V opačnom prípade nemusia byť výsledky také viditeľné, čo môže viesť k frustrácii. Je dôležité poznamenať, že kapsula je úplne prírodná a nespôsobuje vedľajšie účinky. Ak teda o jej použití uvažujete, môžete tak urobiť bez obáv, pretože pravdepodobne dosiahnete vynikajúce výsledky. Len si dávajte pozor, kde ju kupujete, aby ste sa vyhli riziku pre svoje zdravie v dôsledku falšovaných produktov. Pre vaše pohodlie nechám v popise tohto videa oficiálny odkaz na Flexaverde, kde ponúkajú záruku pri kúpe. Dúfam, že tieto informácie boli užitočné.